privolá. Minie leto, zima, mráz a ďalší rok máme zas. RTVS uvádza český animovaný seriál Chalúbka na vršku. Ako to bývalo počas žatvy. 13. júla, keď má meniny Margita, sa vravievalo: Svätá Margita volá žencov do žita. Obilie už dozrelo, ale jablčka sú ešte kyslé. Vojtovci žnú žito a kto má ruky, ten im so žatvou pomáha. Janko s Martinkom dostali za úlohu priniesť všetkým vodu zo studničky. Trafil som! Prestaň, už na nás čakajú. Straka, nemám čas. Na poli čakajú na vodu. Pekná si najmilšia, veď to vieš. Budeš po svadbe pekná tiež. Ešte peknejšia, aj ľúbeznejšia. Ber si ma, ak ma ty chceš. Mladenci, poďte sa najesť. Ďakujem. To je dobrota. Martinko, však nevieš, kde som. Počkaj. No tak. Chlapci, nehnevajte ma. Martin, choďte radšej nazbierať čučoriedky. Zajtra upečiem koláč. To je práca pre dievčatá. A pozor, aby ste neotrhli vranie oko. Obilie sa suší a strašiak stráži, aby vtáci všetko zrno nevyzobali. Počkať? Mám nápad. Hej, Straka, ten klobúk potrebujem. Na čo je ti roztráný klobúk? Dievčatá pasú na lúke kozy. Počkaj, ako ich vystrašíme. Aha! Mám ja chalúbku na vršku bez strechy otočenú. Až sa ja napijem, tak dosky pribijem, budú držať zimu celú. Anička a Polienka, nebojte sa. To sme my. Mama nás poslala na čučoriedky. Poďte sa rozpočítať. Ten, kto vyhrá, pôjde na čučoriedky. Platí. Eniky, beniky, kliky, B, aber, faber, domine. Elce, pelce, dope, kelce, enten, ben, musíš z kola... Von! A vyhrala si. Tu máš bánik. Dobre, ale nezabudni postrážiť Lízu. Jej, pozri. Líza, k nohe. To nie je ty hlúpa, to je jedovaté vranie oko. Čertica, koza jedna rohatá. Necháš tú bábiku? Tá je Apolienkina. Počkaj! Počkaj! Kde je? Čertica! Kam si sa schovala? Pomoc! Prasiatka sa bez mamy boja a ona sa zasa bojí o ne. Preto je taká nahnevaná. Ďakujeme, pani Straka, že si nám pomohla. Ten diviak by nám dal. To bola predsa diviačica, veď mala prasiatka. Detko hovoril, že keď uvidíme pruhované prasiatko, tak je to nebezpečné.
lebo jeho mama ho veľmi zúrivo ochraňuje. Len aby na ne nenarazili Anička za Polienkou. Čo je, Straka? Čo sa stalo? To je Martinko. Chlapci nás volajú. Dobre, že sme vás našli. Bežal taďalto diviak s prasiatkami. Diviačica. Tak preto nás Straka varovala. Zásah. Haha, netrafil. To máte za to vaše stráženie, chlapci. Ani kozy pásť nevedia. Otecko! Tak, všetko je skončené, obilie zložené, zviazané, pekne naskladané. Veď sme sa nažali, snopov naviazali, čo by sme neboli na chvíľu veselí. Svätá Anna, chladná z rána. Leto vrcholí a jeseň sa hlási chladnejšími ránami. Poďte si dať koláč. Je čučoriedkový. Na slovenskom znení spolupracovali Marek Suchytra, Miroslava Drínová, Dušan Sabo, Henrieta Jančišinová, Viktor Vrbiar, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová.